Kampaň na zvýšenie povedomia o bioplyne Spoločne za bioplyn. Benefity bioplynových riešení. Environmentálne prínosy. Výroba bioplynu znižuje objem nespracovaného živočíšneho odpadu a redukuje tým riziko kontaminácie podzemných vôd. Udržuje prirodzený cyklus recyklácie v poľnohospodárstve. Presun maštálneho hnoja do vzduchotesných fermentorov znižuje emisie skleníkových plynov. V doprave prispieva bioplyn k ich zníženiu o polovicu v porovnaní s fosílnymi palivami. Vedľajší produkt výroby bioplynu digestát nahrádza syntetické hnojivá. Ekonomické výhody. Výroba bioplynu je finančne efektívne riešenie spracovania odpadu. Predstavuje nový zdroj príjmov pre poľnohospodárov. Prispieva k vyššej odolnosti voči výkyvom cien komodít. Pomáha znižovať náklady poľnohospodárov na hnojivá a podstielku. Využívanie energie z bioplynu pomáha dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Výroba bioplynu viaže financie v domácej ekonomike. Energetické benefity. Bioplyn je obnoviteľný zdroj. Nahrádza fosílne palivá. Výroba energie v bioplynových staniciach prebieha 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Biometán je náhradou zemného plynu na vykurovanie, výrobu elektriny a pohonných hmôt. Fungovanie bioplynových staníc nie je priamo závislé od prírodných podmienok, ako sú slnko, vietor a voda. Jedná sa preto o stabilný zdroj elektrickej energie a tepla. Spoločenské prínosy. Bioplyn je čistá elektrická energia. Jeho nadprodukcia sa predáva do verejnej siete. Vyrába sa z neho teplo pre obytné domy, sociálne zariadenia a priemyselné objekty. Bioplynové stanice môžu zabezpečiť dlhodobý odber poľnohospodárskych odpadov a zhodnocovať ich. Vytvárajú nové pracovné príležitosti pri výstavbe, prevádzke a údržbe. Rozvíjajú regióny stimuláciou malého a stredného podnikania. Nepremeškajte ďalšiu časť. Využite čistú energiu bioplynu naplno.